Dámy a páni, vítajte pri Vizionároch. Som veľmi rada, že sa opäť vidíme pri našom, už si tak dovolím povedať, tradičnom a verím, že aj obľúbenom formáte, v ktorom sa venujeme aktuálnym problémom v oblasti zdravotníctva i celej spoločnosti u nás na Slovensku ako takej. No a inak tomu samozrejme nebude ani dnes. Téma, ktorú pre vás dnes otvárame, je veľmi dôležitá. Ja si myslím, že dokonca som presvedčená, že nejakým spôsobom možno sprostredkovane sa s ňou počas života stretlo alebo stretávajú mnohí z nás. Tou témou sú dekubity alebo tie tzv. Preležaniny, o ktorých často počúvame napríklad, keď sa ľudia alebo seniori vrácajú z nemocníc, zo zariadení sociálnych služieb alebo domovov dôchodcov. Sú to naozaj veľmi bolestivé stavy, ktoré trápia samozrejme tých samotných pacientov, ale aj ich blízkych a ich rodiny a je to problém, s ktorým naozaj potrebujeme bojovať. Ale problémom tohto problému, ak to tak môžem nazvať, je to, že my vlastne až tak úplne nepoznáme jeho rozsah. Nemáme úplne jasne dané alebo zistené dáta a tým pádom nevieme, s akým veľkým protivníkom súperíme alebo teda bojujeme a práve dnes sa budeme snažiť hľadať riešenia tohto problému, riešenia nielen preležanín ako takých, ale aj toho vykazovania dát, aby sme sa na tento súboj vedeli pripraviť a tie preležaniny a tie bolestivé stavy v podstate poraziť. Veď koniec koncov to je aj cieľom vždy našich vizionárov, že sa snažíme hľadať riešenia pre problémy slovenského zdravotníctva. Tieto riešenia budeme hľadať s peticou hostí, ktorých si dovolím teda dnes privítať. Začnem tu správa pani Martinou Naďovou, ktorá je riaditeľkou sekcie správy zdravotníckych dát NCZI, alebo teda Národného centra zdravotníckych informácií. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste prišli. Takisto ešte si dovolím uviesť jednu dámu, ktorá je tu s nami online. Na diaľku sa pripojila pani PhD Beata Greš-Halas, ktorá je z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Dobrý deň, pani Greš. Dobrý deň, pozdravujem. Ďakujem vám veľmi pekne, že aj takto na diaľku ste prijali pozvanie k nám do Vizionárov. No a teraz uzavriem našu skupinu s pánskymi hostiami. Vítam pána Vladimíra Heribána, riaditeľa odboru kategorizácie a cenotvorby Ministerstva zdravotníctva. Dobrý deň. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli. No a samozrejme aj po mojej ľavej ruke máme aj doktorov. Je tu s nami pán doktor František Špaček, člen Slovenskej spoločnosti pre liečenie rán, ktorý je zároveň námestníkom riaditeľa pre liečebno-preventívnu starostlivosť a je odborným garantom pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti Univerzitná nemocnica Bratislava. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, že ste prišli a takisto vítam aj pána docenta doktora Mareka Čambala, PhD, MH a MPH. Toľko titulov máte, že to až neviem prečítať. Prezidenta Slovenskej spoločnosti pre liečenie rán a prednostu chirurgickej kliniky LFUK UNB. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a vám, milí diváci, samozrejme dávame ako vždy možnosť zapojiť sa do našej debaty. Máme aktívne slajdo, kde si stačí iba zadať taký ten hashtag vizionári a môžete sa zapojiť vašimi otázkami na našich speakerov. Samozrejme, ak bude na to priestor, tak ja ich veľmi rada položím a budeme sa teda snažiť hľadať odpovede aj na to všetko, čo vás zaujíma a verím, že nás čaká intenzívna, zaujímavá a najmä konštruktívna hodinová diskusia, ktorú si aj týmto dovolím otvoriť. Tak ja začnem naozaj takým tým úvodným, možno krátkým vysvetlením. Pán docent Čambal, čo to teda tie dekubity sú? Dekubity sú porušenia kožného krítu, čiže sú to v zásade rány, ktoré vznikajú pôsobením najmä tlaku u pacientov, ktorí nie sú schopní sa hýbať alebo ktorí sú vystavení tlaku na miestach, na ktorých spočíva veľká časť ich hmotnosti. To znamená, tak ako určite väčšina z nás už v dekubitoch počula, možno, že mnohí ľudia majú aj svoje skúsenosti. Sú to defekty, ktoré vznikajú v krížových oblastiach, v oblasti lopatiek, v oblasti piet. A sú to defekty, ktoré veľmi často vznikajú najmä u starých ľudí, u ľudí, ktorí sú po cievnych mozgových príhodách, u ľudí ležiacich na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Ale veľmi dôležité je povedať, že vznikajú aj počas dlhšie trvajúcich operácií a môžu vzniknúť aj u mladých ľudí. Je to problematika, s ktorou sa borí celý svet, nie je to len špecifikum Slovenska. A napriek najlepšej snahe, napriek najlepším preventívnym opatreniam, dekubity jednoducho budú vznikať. A
Je to teda medicínsky problém, ktorý v zásade vieme, ako ho ošetrovať, vieme, ako ho liečiť, ale je to problematika, ktorá so starnutím populácie, so vznikom mnohých pokročilých ochorení, či už zápalových, alebo nádorových, alebo aj mnohých iných neurologických a podobne, nám jednoducho bude vznikať a máme predpoklady, že nám bude aj stúpať. A je pravda to, pán doktor Špaček, že dekubity dokážu vzniknúť naozaj veľmi rýchlo? Lebo ja som vždycky mala také presvedčenie, že to je ako, že keď niekto veľmi dlho leží, hej, že presne tam vzniká ten tlak, ako bolo povedané, ale vraj dokáže dekubit aj veľmi rýchlo vzniknúť. To sa veľmi dobre pýtate, intuitívne. Začína pred tým, že áno, závisí to od stavu výživy a vlastne čo tomu pacientovi je, čiže inak sa chová pacient neurologický, ktorý má paraplegiu, alebo teda postihnutie dolných končatín, kde tá celá neuroregulácia je porušená, tak tam naozaj rádovo aj za hodiny. Je to časté aj u pacientov, ktorí sú nedostatočne prebalovaní, ošetrovaní, to znamená leží dlhodobo v nejakej premočenej plachte, alebo teda keď tam je taká spolúčinnosť nejakého agresora, tak je to veľký problém. Ale, a to narážam na to, že teraz ste sa dobre spýtali, môže sa jednať o strížny mechanizmus napríklad pri operáciách. To je práve tá skupina, čo to aj pán Ocen spomínal, že to je zdravý pacient, mladý, ja už mladý nie som, ale teda som bol zdravý a po operácii 5,5 hodinovej som sa dostal do tej kategórie pacientov s dekubitmi. Čiže vy máte osobnú skúsenosť? Mám osobnú skúsenosť. Takže o to ma to tak viacej zaujíma, ale teda všetko sa podarilo, teda zaliečili sme to, ale pointa je, že naozaj nemôžeme vylúčovať nič. Môže to byť z tlaku tracheostomickej kanely. Môže to byť z močového katetra, ktorý je pribalený do plienky a nie je kontrolovaný, nie je tá poloha menená. Čiže tých možností je strašne veľa a na to všetko treba myslieť. Čiže naozaj dokáže vzniknúť rýchlo, hlavne keď tam je nejaká spolupôsobnosť nejakého agresívneho faktora. Ďakujeme za vysvetlenie. Pani Greš, môžem sa opýtať, vy máte štatistiky, alebo vieme vôbec my na Slovensku povedať, aká je prevalencia takýchto dekubitných lézií? Ďakujem pekne za slovo. Ja by som možno začala tým, že aká je celosvetová prevalencia, incidencia. Ona sa pohybuje približne okolo tých 11 až 13%. Čo sa týka incidencie, ale aj prevalencie. Dokonca severské krajiny vykazujú približne 27% percentnú incidenciu dekubitov. Takže v porovnaní s tým, čo máme na Slovensku, len z tých dát, ktoré existujú, alebo respektíve, ktoré sú nejakým spôsobom dostupné, ako pre nás zdravotníkov, možno aj pre odborné organizácie, tak to sú vlastne dáta z indikátorov kvality. To znamená, že poskytovatelia sú povinní nahlasovať počty dekubitov jedenkrát ročne a tieto dáta sa vlastne dostávajú poisťovniam, ktoré potom následne odosielajú tieto informácie ministerstvu zdravotníctva. Tie finálne čísla samozrejme nie sú vždy dostupné ani pre nás, ale v konečnom dôsledku bola jedna komunikácia, ktorú som vlastne rozvinula s dôverou, s poisťovnou Dôvera. A táto bola ochotná v podstate nám poskytnúť nejaké informácie. A z tohto sa dalo nejakým spôsobom vyčísliť incidenciu dekubitov u nás na Slovensku. A tie dáta vyzerajú asi tak, že máme približne 0,5 až 1,9% incidenciu dekubitov na Slovensku. No, v porovnaní s tými rôznymi krajinami Európskej únie alebo vôbec Európy alebo prípadne aj Ameriky, tak tieto dáta sú naozaj, by som povedala, že až šokantné, lebo vyzerá to tak, že sme na tom veľmi dobre. Otázka však znie, či naozaj tie dekubity sa nahlasujú a či tie čísla sú naozaj realitou, pretože minimálne to, keď porovnáme s tými dátami z Európskej únie, zo štátov Európskej únie, tak naozaj toto nám nejakým spôsobom nesedí. Čiže toto je realita. Bohužiaľ, tým číslam nie je jednoduché sa dostať. Samozrejme, rešpektujeme aj to, že nie každý poskytovateľ bude tieto dáta nejakým spôsobom hlásiť verejnosti, takže na to určite existujú nejaké opatrenia a nejaké pravidlá. Takže to sa samozrejme rešpektuje, ale je to veľmi dôležité, aby sme tieto dáta vedeli, pretože ak my nevieme, aké tie čísla sú a kde tie čísla sú a aké sú reálne znaky toho, prečo tie dekubity sa vyskytujú, tak potom naozaj nevieme, kde máme ten problém hasiť. Takže
je to veľmi podstatné, aby sme to vedeli. Ďakujem vám veľmi pekne za tie dáta, pani Greš. Vy ste online, neviem, či ste mali možnosť nejak na náhľade vidieť tie reakcie našich panelistov zvyšných, ale teda všetci sa to tak pousmiali, že možno im tak v hlave prebehlo, dovolím si ja to tak povedať, že kiež by sme mali naozaj také čísla, ale teda naozaj asi je to len skôr nejaké štatistické skreslenie, ak to tak môžem povedať. Vieme možno aspoň určiť to, koľko pacientov možno už prichádza že do nemocnice s touto diagnózou, koľkým to vznikne v nemocnici, koľkým to vznikne možno v nejakých zariadeniach ošetrovateľskej starostlivosti a podobne, pán docent. Ja si myslím, že vieme to povedať na úrovni jednotlivých zdravotníckych zariadení. To znamená, každý pacient, ktorý je prijatý do nemocnice, prejde screeningom na riziko dekubity, riziko vzniku dekubitu, ako aj screeningom, kde sa tie dekubity, ktoré už sú, tak sa popíšu, určí sa, v ktorom sú štádiu. Problém je v tom, že napriek tomu, že máme povinné hlásanie dekubitov, ako sme počuli raz za rok, tak v zásade tieto údaje nie sú nijako na celoštátnej úrovni štatisticky spracúvané. A to je práve ten problém, pretože nielen nevieme, kde tie dekubity vznikajú, respektíve my, zdravotníckí pracovníci, si môžeme myslieť, že vieme, ale z hľadiska celého zdravotného systému nemáme relevantné dáta, ktoré by nám pomohli vyhodnotiť a vôbec potom zlepšiť aj celý systém poskytovania zdravotnej starostlivosti. A tak ako ste povedali na začiatku, všetci si predstavujeme, že dekubity vznikajú u starých a chorých pacientov a všetci si myslíme, že o dekubitoch vieme a že dekubity sú problém, ktorý máme dávno vyriešený, no žiaľ nie je to tak. Respektíve môžeme to povedať len do momentu, kým sa nás to netýka osobne. A potom náš pohľad na tieto veci je úplne iný. Takže vzhľadom na to, že pri poslednej panelovej diskusii, kde boli aj zástupcovia ministerstva zdravotníctva, aj zástupcovia poisťovní, tak vyšla najavo informácia, že súhrne máme na Slovensku za rok 5000 dekubitov. Čo je číslo, ktoré by nás skutočne veľmi tešilo, ovšem vieme, že tá zdravotná starostlivosť, aj keď bola na úrovni západoeurópskych krajín, čo nie je, tak by to bolo číslo, ktoré bolo vynikajúce. Takže potom problém nebude v tom, že u nás vzniká menej dekubitov, ale problém je v tom, ako to sumarizujeme, ako ich vykazujeme, ako ich zaznamenávame a z toho potom vyplývajú ďalšie dôsledky, že v podstate naše sústredenie sa na preventívne opatrenia je skôr také, že konštatujeme, že niečo robíme, ale že by to bolo systémové, to sa nedá povedať. A ako vlastne funguje možno takéto vykazovanie tých dekubitov alebo podobne? Pán doktor, viete nám povedať? To už bolo spomínané vlastne, že raz za rok ide hlásenka. To by malo byť oficiálne. Realita je taká, že keď sa to nerobí na dennej báze, niečo sa píše, na konci sa tie čísla vedia ohnúť, niekto sa rozhodne, že ich má dôvod ohnúť alebo ich neohne. Nad tými dôvodmi sa môže potom postupne zamýšľať. Ale fakt je taký, že naozaj také čísla, aké odíde, tak to sa potom eviduje. A problém je, že to, čo bolo spomínané, že majú 5000 dekubitov, tak my, čo sme pátrali, ak sa dobre pamätám, tak to bola informácia z ADOSiek a z tej následnej starostlivosti. Reálne nahlásených z týchto zariadení bolo 1500. Čiže ešte nižšie číslo. Samozrejme, prečo? Môže to znamenať, že čo, nemocnica je zlá? Bude mať represiu od poisťovne? Áno, nie. To sú možno také tie úvahy, prečo to tí ľudia vôbec nejako skresľujú. Nie, že také tie možno vnútorné rozhodovacie... Ale je tam stále ten ľudský faktor a pokiaľ ten bude vplývať na tieto čísla, tak to je problém. Máme tu aj zástupcov teda ministerstva zdravotníctva aj Národného centra zdravotníckych informácií. Vy akoby teraz spravujete tie dáta a to nahlasovanie a podobne. Asi sa nemusím pýtať, či to je problém, keď nejaké celosvetové štatistiky hovoria o úrovni 11 až 13% a u nás 0,5 až 1,9. To asi je zjavné, že niekde problém je. Tak čo s tým problémom? Ďakujem za slovo. Ja by som vlastne veľmi rada zareagovala aj na kolegyňu, ktorá je online, aj na vás, pán doktor, v súvislosti s vykazovaním. Jedna vec, čo bola spomenutá, sú tie ročné výkazy, respektíve ročné nejaké štatistiky, ktoré zadávajú poskytovateľia ostatnej zdravotnej starostlivosti do zdravotných poisťovní, ale vlastne v kooperácii s ministerstvom zdravotníctva máme ďalšie zdroje údajov, z ktorých sú dostupné a v prípade potreby vždy pripravíme výstupy. Pozreli sme sa práve na to, ja by som, tu je ten priestor povedať, že
poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti aj do Národného centra v zmysle metodického usmernenia Ministerstva zdravotníctva poskytujú údaje na mesačnej báze, to je tzv. Hlásenie o ukončení hospitalizácie alebo prijatí do ústavného zariadenia, ale teda vypisuje sa to pri ukončení hospitalizácie, kde poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti majú povinnosť nahlásiť, je to povinný údaj, či teda počas toho pobytu pacienta alebo v súvislosti s nejakým výkonom došlo a teda stretli sa teda s diagnózou, ktorá sa týka či už dekobitov aj nozokomiálnych nákaz a tak ďalej. Avšak, čo musím reálne povedať, to vyplňanie je minimálne. Keď sme sa pozreli na čísla za posledných 10 rokov, naozaj sa bavíme o tom, že sme od 0,9 do 0,14%, ani len to percento, ako spomínala kolegyňa, sme vlastne nedosiahli. Toto je jeden z... Znamená, že dáta, ktoré máte, vy hovoria o akom výskyte? v priemere 0,14% dekubitov na vyše milióna hospitalizácií. Dobre, ale keď to tak dlhodobo, aj vás teraz zapojím, pán Heribán, keď to takto dlhodobo, hovorili ste o období 10 rokov, že? 90 rokov sme sledovali a je to približne v týchto číslach. Bavíme sa, hej, že to nie je, že zrazu niečo akože nám vyskočilo. Tak nechcem, ja to poviem úplne, že ľudovo, ale nezasvieti niekomu nejaká kontrolka, že asi niečo nie je v poriadku a treba to riešiť, pán Heribán? Určite áno, tá kontrolka svieti, len my na ministerstve jednoznačne potrebujeme vždy súčinnosť tej odbornej obce. My sme orgán, ktorý reguluje zdravotnú starostlivosť na podklade nejakých reálnych dát zo skutočnosti, ktorá je reálna. To znamená, ministerstvo má aj na tieto účely svoje orgány, ako je hlavne teda hlavný odborník pre príslušné oblasti, ktorý by mal byť tým, tak povediať, styčným dôstojníkom a ktorý by mal prenášať tie problémy reality na ministerstvo, navrhovať povedzme nové štandardné terapeutické postupy alebo iné pravidlá, opatrenia, usmernenia, ktorými by ten regulátor, ale podľa reálnych podkladov odbornej obce, nie v rozpore s ňou ani od zeleného stola, upravoval, či už je toto vykazovanie, alebo tú zdravotnú starostlivosť ako takú. Nedá by som nenadviazal aj na to, čo ste vypovedala, aj čo povedal pán docent, že oblasť dekubitov dnes nie je len vecou následného riešenia a následného liečenia už vzniknúšieho dekubitu, ale my máme dnes možnosti, ako tomu predchádzať. Táto slovo prevencia tu padlo. My sme celkom nedávno zakategorizovali celý rad materiálov, ktoré mňa v tom procese kategorizácie veľmi prekvapili tým, že som zistil, že oni nie sú určené, tie náplaste takéto všelijaké, že nie sú určené na terapiu tých dekubitov, tých preležanín, ale napríklad na zabránenie vzniku dekubitu počas operácie. Tam som sa ja, tak ako vy možno, nedávno dozvedel, že ten dekubit to nie je vecou, že človek leží mesiac alebo 6 týždňov alebo nie, a vznikne dekubit. Ale on dokáže vzniknúť počas 2-3 hodinovej operácie. Osobná skúsenosť, hej, na úrovni lekára. Aj pán doktor Špaček. Takže my máme aj tie prostriedky a my sme aj počas toho kategorizačného procesu otvorení tomu, aby sa tie prostriedky dostávali do systému úhrady verejného zdravotného poistenia, lebo jedna taká náplasť, ktorá zabráni dekubitu počas operácie, stojí možno 100 toho, čo liečba dekubitu ako takého. Takže my sme otvorení a svojím spôsobom aj odkázaní na tú spoluprácu s odbornou obcou. Bolo aj povedané, že najprv ale potrebujeme asi poznať ten rozsah toho problému, ktorému čelíme, a teda rozsah zjavne, ktorý máme k dispozícii, je nerealistický. Vraj k tejto téme bolo aj nejaké stretnutie na úrovni teda Ministerstva zdravotníctva, NCZD, odborných spoločností a podobne. K akému riešeniu ste možno dospeli? Pán doktor. Skúste. My sa musíme len dohadnúť, bez hej. Ja by som ešte len nadviazal na takú zaujímavú skutočnosť, ešte než teda odpoviem, že už tu je vidno tá iracionálnosť tých dát, pretože všetci vieme, že dekubity vznikajú, dá sa im predchádzať. Ale je skupina dekubitov z celkového množstva zhruba 1 až 2 maximálne percentá, kde môžete urobiť čokoľvek a ten dekubit vám vznikne. A my máme ešte menej ako túto štatistiku, tak to už do očí bije, že to je úplná hlúposť, že tie dáta niekde idú. A hovorím, možno ešte k tomu nadviažem na to ministerstvo, že zlo plodí zlo.
že tak ako my sme vlastne tie údaje nedávali, tak poisťovne, ktoré vedia, že by mali možno za to platiť, alebo že je to problém, ktorý prinesie nejaký náklad, no tak keď ich to netrápi, není tých dekubitov veľa, tak na čo by sa tým zaoberali? Možno preto to tak spalo. Ale akože zdravotníkom nám to nedalo, aj keď to sú vlastne údery do našich radov. A vlastne pán prezident asi povie, tak bola zorganizovaná spoločnosťou pre liečbu rán taká vlastne diskusia veľká, kde teda aj pán inžinier Heriban prijal za ministerstvo miesto, kde sme sa dozvedeli napríklad od zástupcov poisťovní, že dekubity vznikajú vlastne v sanitke po prepustení, lebo vlastne nemocnica ho nevykáže, ale prvá doska ho už vykáže. Čiže niekde tu je naozaj taká zaujímavá chyba. A z jedného nemenovaného zariadenia tiež sme sa dozvedeli, kde sa prsil istý námestník ošetrovateľstva, také krásne, jak majú prehľadne urobené dekubity a poisťovňa chytil kartu a tá nemocnica vykázala 0. Čiže proste je tam vidno, že ten ľudský faktor tam zohráva úlohu v tom, aby sme vôbec pochopili, čo to je, aký je veľký ten problém. A vlastne tam vznikli nejaké záležitosti, ktoré by som teda už prenechal slovo, kde sme sa odrali z toho, OK, tak poďme nejak rozumne tie dekubity pomenovať, sledovať ako prvý krok, ale bez toho, aby sme nejak zásadným spôsobom zaťažili zase lekárov a tých zdravotníkov nejakým novým formulárom, písaním a tak ďalej. A vznikol taký nápad, že pokiaľ ten dekubit bude nejakým spôsobom na pozadí zautomatizovane hlásený už pri prepustení, čiže ten lekár, zdravotník to bude robiť viac menej v rámci prepúšťacej správy, tak už nikto nebude môcť ovplyvňovať tie dáta, lebo to odíde v tej mesačnej pravidelnej dávke do poisťovne a sme v nejakej fáze. Samozrejme, pri prvej forme tejto diskusii už vznikli otázky, OK, poisťovňa, výborne, medli si ruky, máme indikátor kvality, budeme ich za tým spôsobom posudzovať. To nesmie nastať. Najprv poďme sledovať dáta, pomenujme, potom sa bavíme o tom, koľko z tých dekubitov je v riziku, že ten pacient ho ešte nemá, ale naozaj môže vzniknúť a na neho miňme nejaké prostriedky. A potom je ďalšia fáza, kde musí prísť diskusia o tom, ako mi to zvyšuje náklady na tú hospitalizáciu. A až potom ten posledný krok, keď sme všetko urobili, aby dekubity nevznikli a dali sme možnosť ich liečiť a predchádzať im, potom môžeme sa baviť o tom, že poďme to dať ako indikátor kvality a sledovať, a keď je nejaké zariadenie s vyšším výskytom, tak sa na tým zamyslíme, že prečo. Áno, lebo asi ak to dáme hneď ako indikátor kvality, tak vlastne potom budú nejaké možno vnútorné, nechcem to nazvať, že autocenzúry alebo podobne, aby ja to pomenujem, alebo porovnám napríklad s nozokomiálnymi infekciami, že tam tiež máme takú situáciu, že vyzeráme, že sme úplne, že super, že tie nemocničné nákazy pre našich divákov, tým také nemocničné baktérie, že ich máme nízka, pritom tá realita je iná. Pán docent, aký teda vy máte dojem z toho výstupu, z toho stretnutia, že hýbeme sa niekde nejakým správnym smerom, alebo a hneď vám dám slovo potom pani Naďová. Ja predovšetkým musím vyzdvihnúť veľmi pozitívnu účasť pána inžiniera Heribana, ktorý sa jednak zúčastnil týchto panelových diskusí a jednak nám bol veľmi nápomocný ve všetkých našich návrhoch pri komunikáciách s ďalšími štruktúrami v rámci ministerstva, pri komunikácii s NCZI, čiže myslím si, že sme narazili na človeka, ktorý je otvorený a ktorý má snahu zmeniť a zlepšiť systém. To je prvá veľmi zásadná vec. A aby sme naozaj, prvá vec, ktorú musíme povedať, že v tomto štádiu nikto nechce nikoho sankcionovať. My sa potrebujeme dostať k nejakým relevantným dátam. A nechceme, aby sa stalo to, že to zdravotnícke zariadenie, ktoré bude veľmi poctivo plniť svoju povinnosť a hlásiť dekubity, bude sankcionované len preto, že to robí poctivejšie ako všetci ostatní. To je presne to, čo by sme nechceli. Aby to bolo zrejme aj pre divákov, ktorí sa nepohybujú v systéme zdravotníctva, pri každej prepúšťacej správe v podstate tie nemocničné informačné systémy na pozadí komunikujú jednak z NCZD, jednak s ministerstvom a s poisťovňami, čo je veľmi dôležité a to je presne ten moment, ktorý my vo svojom návrhu, ako riešiť vôbec štatistický zber údajov o dekubitoch, sa pokúšame využiť. V súčasnosti, samozrejme, to funguje aj teraz a mali by sme hlásiť nežiaduce účinky, ktoré vznikli v súvislosti s hospitalizáciou, ale v prípade, že jednoducho odignorujem túto možnosť, tak sa nič nestane. Takže náš návrh bol taký, aby pri ukončení každej hospitalizácii v rámci hlásenia do Národného centra zdravotníckych informácií odišla jedna veľmi jednoduchá informácia o tom, že či pacient má dekubitus a či ten dekubitus vznikol v súvislosti s hospitalizáciou, ktorú práve ukončujem. Aby sa taký údaj exportoval do nejakého registra, áno? Exportoval. A dnes tak nefunguje a toto by ste chceli, aby bol taký začiatočný krok. Zatiaľ to tak nefunguje, ale po tých všetkých
komunikáciách s ministerstvom myslím si, že sme na dobrej ceste, aby sme vyriešili tento problém, ktorý je v tomto momente pre mňa a pre všetkých kľúčový. Pretože podľa toho, koľko máme dekubitov, vieme nastaviť nielen procesy, ako ich zlepšiť, ako ich liečiť, ale hlavne vieme nastaviť procesy, koľko to bude stať. A to je dôležité. Pani Náďová, pán Hriben, chceli ste reagovať? Tak najprv pani Náďovej udelím Ďakujem slovo. pekne, ja by som veľmi rada reagovala, lebo vlastne to, čo som na začiatku povedala, je presne to, čo ste vy teraz povedal, že vlastne ten mesačný zber funguje. Je to prepúšťacia správa. Tie informačné systémy a tú technikalitu NCZD nastavilo tam dátové rozhrania, to znamená, že informačný systém akokoľvek poskytovateľa ústavnej zdravotnej starostlivosti už dneska na 90% využíva XML dátové rozhrania a dáta natekajú automatizovane, keď štruktúry údajov sú vyplnené. Čiže tento proces funguje. Tí poskytovatelia, ak by chceli, tak tam nezaškrtnú, nie je dekubit, ale zaškrtnú, že je dekubit. Toto funguje už niekoľko rokov a hovorím, je to povinný údaj. To, čo chcem na margo toho ešte povedať, je, že ja som bola zúčastnená toho stretnutia a veľmi som ho uvítala práve z toho dôvodu, že naozaj to vyplňanie je minimálne a bavili sme sa a aj sme splnili to, čo sme sľúbili, lebo sme sa rozprávali o tom, že budeme spracovávať dávky od zdravotných poisťovní. To sú mesačné dávky od poskytovateľov v zmysle metodického usmernenia Úradu pre dohľad, ktoré teda natekajú z pohľadu ekonomiky do zdravotnej poisťovne na preplácanie výkonov. Aj tu je nová dávka. My sme realizovali veľký rozvoj a drahý rozvoj do konca roku 2023, aby nám chodili nové rozšírené dávky DRG Hospital, kde sú už dve položky. Jedna súvisí s tým, že vznikol dekubit práve v tomto zariadení a druhá položka je, že človek prišiel s tým dekubitom. Porovnali sme, aj tu sme urobili štatistiku, hej. Jeden zdroj sú tieto mesačné prepušťacie správy, jeden zdroj sú tie dáta od zdravotných poisťovní. Je to o tom istom. Bavíme sa o 0,12 a z 0,14%, čiže my už máme dva zdroje, ktoré fungujú, pani. Oni reálne fungujú, ale nevyplňajú sa. Reakcia si to žiada, nech sa páči. Už predtým. To je tá vec, o ktorej sme sa možno, ktorá neostala pochopená. Čiže vy ste super, Národné centrum zdravotníckych informácií, ale my sme to chceli dostať do vety ako povinnú položku pre poisťovne. Tam totiž vzniká ešte jedna vec pre nás zaujímavá, že vlastne tam sa dá aj do kombinácie zistiť, pretože tam sa dajú zistiť napríklad náklady na pacienta, ktorý je len v riziku dekubitu a jeho liečbu bez alebo s, alebo aká je reálna vlastne nákladovosť pacienta s dekubitom jednotka až po 5, proste môže sa s tým zahrať. A to celkom nie je pre mňa Národné centrum zdravotníckych informácií, ale možno už ste prepojení. Čiže my sme to tlačili ako povinnú zložku. Teraz je to tak, že áno, ja musím povedať áno, nie. Lenže nám tam chýba ešte ten jeden príznak, že vysvetlím to možno laikom, my keď zadávame vlastne pacienta s prepúšťacou správou, tak má nejakú diagnózu. A vlastne teraz ja mu zadám diagnózu L89, čím označím, že má nejaký dekubit. Ale ja z toho neviem, ani vy, ani nikto, že ten pacient je len v riziku dekubitu. Ani to nehovorí o tom, či ten dekubit vznikol u nás. Len som ho zadal do DRG. Pomenovali ste status quo. A doslova, bohužiaľ je to tak, že pomenul som status quo, pretože treba vysvetliť, že aj to za tým je, že zadáte L89 a úhrada sa vám nezvýši, čiže vlastne ja mám síce náročnejšieho pacienta, mám dekubit, mám teda aj personál na neho musím míňať pomôcky, aj keby som mal na prevenciu míňať pomôcky, nijako sa to v tej cene neukáže, hospitalizácie. Čiže ja dostanem rovnako, či dekubit má alebo nemá. Čiže to je zásadný problém. My sme preto chceli tie dva príznaky. Jeden by hovoril to, čo hovoríte vy, čiže pacient dekubit získal u mňa, alebo už s ním prišiel, ale druhé hovorí, keď dám L89 ako povinnú položku pre obidve tieto veci, že L89 pacient je v riziku dekubitu, alebo ho má. Lebo to je druhé, čo zatiaľ ešte nevieme. Lebo to je pre mňa veľmi významná skupina, aby sme vedeli pomenovať, koľko má stojí prevencia na dekubity, ako tá samostatná liečba. Tam by to potom trklo. Ak by som to mohla len tak zovšeobecniť, aby sa ten výkaz dal do kontextu situácie, aby z toho bolo proste jasné. Aj pani Greš sa chcela zapojiť, ešte nech sa vám páči. Ja môžem doplniť, lebo ma napadá hneď jedna zásadná vec, že nejaké tie dáta máme. To znamená, že máme poisťovňu a máme Národné centrum pre zdravotnícke informácie. Ale už presne v tomto bode nám to nejako nesedí a vlastne tá message alebo ten odkaz toho celého je, že keďže tie čísla nesedia, my máme problém s metodikou zberu dát. Čiže
nastaviť tak metodiku, aby to bolo A jednoduché pre zadávanie, ale B, aby to naozaj nejakým spôsobom mapovalo tú realitu, lebo keďže, ako pani Naďová hovorí, že vlastne vykazujú sa dekubity v počte 0,14 a len dôvera vykazuje okolo 1,9, keď sa bavíme o tej hornej hranici, tak už tam nám to nejakým spôsobom nesedí. Čiže stále sú to dve rôzne zdroje a dve rôzne čísla a nám to stále tým pádom nesedí v takomto móde, v akom ideme teraz. Jak môžem doplniť ešte k tomuto? My sme teraz pracovali na štandardoch, na aktualizácii komplexných manažmentov pre ošetrovanie ako chronických rán, tak aj dekubitov, aj pacientov v riziku vzniku dekubitu, takže tam sme práve do tejto aktualizácie už dávali tzv. Hlásenky. To znamená, že nejaké nápady tu sú, nejaké modely toho, ako tie dáta zbierať sú. Otázka znie, že ako to celé vlastne prepojiť tak, aby sme všetci nejakým spôsobom tieto dáta vedeli získať. No, a ako to prepojiť? Pán Hriban, aké sú možno, teda aj vy ste chceli reagovať na predrečníkov, tak vás zapojím rovno možno s touto otázkou, ktorú nastavila pani Groš. Ja som chcel zareagovať na tú diskusiu o tom, že teda tá prevalencia dekubitov na Slovensku je 10% toho, čo je štandardný priemer a ja na to mám trošku taký aj pohľad zdravotnej poisťovne, keďže som tam strávil nemálo rokov, jednej aj v druhej z tých troch, že tu mi trošku tak chýba aktivita tých zdravotných poisťovní, ktoré by si mali položiť otázku, a prečo my máme podľa dostupných dát iba 10% dekubitov, ako má bežná populácia. A teda, či vôbec je možné, alebo teda mala by sa využiť aj revízna činnosť zdravotných poisťovní na to, aby oni nejakým spôsobom námatkovo kontrolovali pacientov, či už v lôžkových zdravotníckych zariadeniach, alebo po presune do tých sociálnych zariadení, hospicov a podobne, kde sa z ničoho nič potom objavujú dekubity po prechode z lôžkového zdravotníckeho zariadenia. Čiže oni sú, tie zdravotné poisťovne, sú tie subjekty, ktoré znášajú tie náklady, čiže malo by byť aj v ich záujme, aby tie dekubity boli naozaj čo najnižšie a nie len numericky čo najnižšie. To je jedna vec. Druhá vec je ten systém vykazovania. Mňa teda prekvapilo, čo povedal pán doktor Špaček, že či je pacient s dekubitom alebo bez, tá platba DRG je rovnaká. Tak tu vidím práve chybu toho prepojenia, lebo liečba dekubitu nestojí 10 ani 100 eur a teda taký pacient je pre to lôžkové zariadenie citeľne drahší. A ak je citeľne drahší, tak by mal mať možnosť cez vedľajšie diagnózy v tej skupine DRG sa posunúť nákladovo niekde nižšie. Čiže otváram potom aj otázku, či aj to DRG nie je nadimenzované nesprávne alebo nejde do dostatočného detailu a neumožňuje zdravotníckym zariadeniam využiť to, že teda keď majú drahšiu liečbu, tak nech ju majú zaplatenú, ale musia ju vykázať. Nech sa páči. Vznikla tá diskusia, preto sme boli radi, že ste tam boli vy, aj poisťováci, lebo sme na Slovensku a tá skúsenosť je taká, že idete niečo nové tvoriť, každý hľadá, čo nejde. A keď poisťovne rovno ukážeme, že budeš niečo naviac platiť, tak toto nie je ako cesta. Preto sme hovorili, to rozfázovanie malo byť také, že najprv ich pomenujme. Tú nákladovosť si vieme vysledovať, lebo vieme, koľko sa míňalo nákladov a tak ďalej, lebo tie CKS dávky tiež niečo ukazujú, čo sú ročné zbery dávok nákladov. Potom z toho sa môže ako druhý, tretí krok stanoviť aj práve tá objektívna nákladovosť, že okoľko zvýšime, keď sa zafajkne, že to je pacient v riziku dekubitu, tak mu zvýšim na nejakú sumu X, ale keď ten pacient už ten dekubit má, tak možno bude musieť dať 3x sumu. Ale to je vec, ktorá môže ísť naozaj z tých dát. Čiže poďme najprv sledovať a ten figel bol v tom, však aj pani docentka spomínala, že my musíme naozaj inak sledovať tie dekubity. Poďme to otočiť do tých zdravotných poisťovní. Preto sme chceli dávku. V reáli, keď píšem tú prepúšťacú správu, vtedy mi najmenší problém robí napísať nemal dekubit a dať 2 fajky. Keď to mám robiť o mesiac, na báze mesiaca, tak mám nejakého doktora, ktorý to má sledovať, ktorý z toho adekvátne tomu vyhradí čas, alebo nejak to má len raz za rok urobiť. No tak
No, čiže treba, aby proste to robili ľudia hneď na pozadí a nech ich to nezdržuje. Nech proste vykoná, čo má. Tým pádom tá dávka sa nahráva jednak aj ku vám, do Národného centra, ale hlavne do poisťovní. Nahrá sa ako jedna mesačná dávka a s tými dátami môžeme robiť, čo chceme, respektíve poisťovne. A tak potom môže vzniknúť diskusia koľko. Oni budú mať argumenty a my budeme mať argumenty. Len bez tých dát sa ďalej proste nepohneme, lebo tie dáta, akože, ja to pomenujem aj vám, milí diváci, veď tie zdravotnícke diskusie robíme naozaj, že pravidelne. Tie dáta sú strašne dôležité, aby sme vedeli, akým problémom čelíme, aby sme poznali rozsah tých problémov a presne aj toto odznelo proste skrz financovanie, aby sme vedeli, koľko peňazí potrebujeme, koľko potrebujeme investovať do prevencie, do liečby, do následnej starostlivosti, že naozaj asi to je ten základ, ten pilier, na ktorom stojíme v tejto téme, pán docent. Presne tak, to je úplný základ, pretože my sa stále nemáme odraziť od akých objektívnych dát. Ak si zoberiem celú európsku štatistiku, ktorá bola urobená, bola naozaj spravená veľmi poctivo, tak náklady na ošetrovanie dekubitov sú 1,4 až 4% všetkých nákladov, ktoré idú do zdravotnej starostlivosti. A ak to zoberiem v rámci Slovenska, kde máme do zdravotníctva 7,6 miliardy, tak sa bavíme o 100 až 300 miliónoch eur ročne. To sú nehorázne peniaze, ale v zásade, keď my počujeme, že máme desatinné čísla, tak by to malo byť podstatne menej. No a keď nemáme dáta, nevieme to naplánovať ako rozpočtovú položku. Tak a ďalšia vec je, ako samozrejme my zdravotníci vieme asi, ako máme ošetrovať dekubity, ako máme robiť preventívne opatrenia, ale opäť sú mnohé zdravotnícke zariadenia, ktoré prežívajú na hranici vôbec rentabilnosti, takže potom šetríte hlavne na prevencii, pretože to sa vám odzrkadlí okamžite. A pokiaľ budeme mať dáta, budeme vedieť si prepočítať asi, koľko stojí prevencia. A teraz už snívam veľmi dopredu, že poisťovňa by perspektívne platila aj preventívne opatrenia. V zmysle práve napríklad tých náplastí, ktoré spomínal pán riaditeľ, tak vieme síce so zvýšenými nákladmi, ale perspektívne vieme ušetriť veľmi veľa peňazí. A to je to, o čom my ako odborná spoločnosť už niekoľko rokov hovoríme. To je to, že tá náplast stojí menej ako potom staranie sa. Viete, nielen tie náklady sú dôležité, ale aj to ľudské utrpenie, ktoré je s tým spojené. Ja vám to poviem ľudsky. Ja teda som žiaľ prišla už o starých rodičov a stretla som sa ako teda rodinný príslušník s výskytom dekubitov a to je niečo strašné, niečo bolavé, čo proste neprajem nikomu, už keď som to teda takto sprostredkovane videla. Čiže a vám to určite nemusím rozprávať, minimálne teda vám zdravotníkom. No a naozaj, keď vieme proste tým ľuďom pomôcť a vieme pomôcť systému, asi treba aj upozorniť na to, že dekubit je vlastne otvorená rana, ktorou proste do tela, a či už v tom nemocničnom prostredí môžu vnikať ďalšie infekcie. Tam už potom sa to asi nabaluje na seba, hej, že tí polymorbidní ľudia alebo podobne, akože nič príjemné a nič príjemné pre pacienta, pre lekára, pre celý systém ako taký. Trošku som ale mala pocit aj v rámci tých výpovedí, ktoré tu odzneli, že sa stretávame teda aj s tými bariérami na strane nemocníc, že to možno tí lekári teda nevykazujú. Ja tu teraz nejdem vôbec, že ten je zlý, ten je dobrý, ten je taký, ten je onaký, ale možno ako odstrániť aj tieto bariéry, že aj keď budeme mať proste ten systém nastavený, dajme tomu v rámci tých krokov, ktoré ste pomenovali, motivovať tých lekárov alebo zdravotníkov alebo teda kohokoľvek už toto bude mať v kompetencii, aby to zapísal tak, ako to zapísať má. Možno, viete, ľudská vynaliezavosť je nekonečná. Možno stačí len spraviť mechanizmus alebo tú metodiku tak nastaviť, aby nebolo možné vôbec obísť to, či pacient má alebo nemá dekubit. A to je presne to, čo my sa snažíme navrhnúť. Nech sa páči. Druhá cesta je to, čo si ty hovoril, pán doktor Špaček, že dekubitný pacient a pacient bez dekubitov je hradený rovnako. To znamená, neexistuje motivácia pre zdravotnícke zariadenie vôbec to vykázať, ale keby aj to DRG bolo nastavené aj cez stupňovanie, cez tie vedľajšie diagnózy na nákladovosť toho pacienta, cez tú realitu, cez ten dekubit, ak by ten vykazujúci lekár alebo to zdravotnícke zariadenie vedelo, ale tak keď ten dekubit priznám, lebo tak je tu objektívne u toho pacienta, tak na druhú stranu dostanem adekvátne vyššie ohodnotenie toho zdravotníckeho výkonu alebo hospitalizačného prípadu od zdravotnej poisťovne a tým pádom sa mi to oplatí priznať, lebo budem mať aj priestor na efektívnu liečbu. On tam asi aj od poisťovní treba, aby... Už počujem tie otázky. Ja som tiež pracoval niečo pre ministerstvo, takže aj to vnímanie poisťovní počúval som, tak trošku viem, ako asi uvažujú, ale ono to je vymyslené celkom dobre, teda mentalita, keď sa to podarí teda, ak by sa to podarilo.
Pretože keď ja mám povinnosť, ktorú musím splniť bez toho, aby som ju aby ma zaťažovala, že treba príde diagnoza L89 a nepustí ma ďalej, tak môžem urobiť dve veci, alebo ju nevykážem, alebo vykážem správne. Lenže, keď tento údaj príde do poisťovne, tak už po mesiaci poisťovňa vie, že Adoska lieči dekubit, ale odtiaľto mi to číslo neprišlo. A už môže ísť na revíziu. Čiže ona má na to cestu. To je to, čo som naznačoval, áno. No. Druhá, áno, aj pani Náďová to myslím spomínala. Čiže takto sa vie zlepšiť hlásiaca povinnosť, pretože tam môže byť kľudne nejakým spôsobom, keď hovoríme do vlastných radov, nejaká formálna represia alebo no. To znamená, nevykazuješ, nie, že si ho vyrobil. Mňa teraz zaujíma, že ho vykazuješ alebo nevykazuješ. To je prvý krok, aby sme mali údaje. A druhý krok, ktorý budú poisťovne určite namietať, to je tá prevencia, pretože MKH diagnózy nepoznajú diagnózu prevencie. My môžeme dekubit len liečiť, nemu predchádzať. A to je práve ten vtip. To je to aj ten problém, nie? A to je tá značka, tá fajka, ktorú sme chceli, že je to síce L89, diagnóza dekubit, ale ja tam proste pridám, že on ho nemá, ale mu hrozí. A to zase vieme, lebo sú veľa škálovacích prvkov, podľa ktorých viem predvídať, že ten človek je v riziku dekubitu. Či mal nejakú predošlú infekciu, či je proste imobilný, že sa nevie hýbať, že mu hrozí nejaký veľký zákrok, že má nejaké katéter. Všetko sú normálne merateľné rizika a keď ho pomenujem a túto tabuľku tam bude mať, kľudne nech príde lekár na revíziu dodatočne a môže mi stiahnuť tú sumu, keď sa cíti neoprávnene, ale mi ju musí priznať, pokiaľ som všetko spravil a má to. Tak. Čiže tá rozprávka má svoj začiatok, má koniec a už len teda nájsť to riešenie, aby to fungovalo. A ja sa ešte dopýtam, lebo pán Hriban dvakrát spomenul to DRG. Ja som sa stretla s informáciou, že vraj dekubit ako taký nemá úplne že ten svoj DRG kód, že to nie je úplne také jasné a že by sa v tejto oblasti žiadalo nejaké zlepšenie. To je možno len interpretácia, čo tu teraz riešime, lebo on má L89 je diagnóza dekubitu a ďalšie dve pozície za bodkou určujú stupeň a lokalitu. Má. Ale s tou informáciou vy vlastne nič nemáte ako pracovať. A nie je na to naviazaná vlastne nejaké navýšenie platby a ničo. Čiže vlastne dnes lekári akoby majú možnosť že riadne vykazovať to podľa DRG ošetrenie dekubitu, ale chýba tam... Ošetrenie nie, len dekubit. A ošetrenie ako také? Ako taký výskum. Keď je samotný výkon, povedzme chirurgický výkon, tak áno. Alebo keď to urobí agentúra domácej ošetrovateľskej starostlivosti, opäť si to vie vykázať, ale že by to bolo súčasťou, povedzme, keď mám pacienta, ktorý je polymorbidný, ktorému urobím 27 výkonov, tak aby som to vedel vykázať ako ďalší výkon, ktorý mi zvýši tú platbu, tak to mi nezvyší. A toto by nepomohlo tiež? To nežiada si nejakú akože zlepšenie alebo nejakú úpravu? V podstate nám je jedno, čo by pomohlo. Najprv musia byť dáta, lebo nikto sa s nami nebaví. Vraciame sa na začiatok, poďme vykazovať, aby nikto z toho nemal ani strach z represie a aby ho to nezdržalo pri práci, lebo nechceme, aby zdravotníkov, máme už čakacie listiny, máme strašne veľa vecí, čo pridávame robotu, poďme to urobiť čo najjednoduchšie. A tak, aby sa vypla hlava a znižil ľudský faktor. Čiže automat nech ma zastaví, nech mi neumožní ukončiť správu, keď to nemám vypísané, kde musím vedome spraviť nejakú chybu a potom si za to musím niesť zodpovednosť. Alebo to vypíšem a pokračujem ďalej. Pani Náďová, nech sa páči. Ďalšia vec je dôležité sa dohodnúť, lebo tak ako som aj vy, ako ste spomínali, ako som spomínala, tak už to musí evokovať, že tí poskytovatelia poskytujú túto informáciu viacerými smermi, hej. Jeden je ten ročný zdravotným poisťovňam, potom je mesačná dávka zdravotným poisťovňam, potom je k nám prepušťacia správa. Hej, už toto je veľmi zaťažujúce, čo sme sa aj bavili, že rozširovať tú našu prepušťaciu správu ešte o ďalšie veci. Už poskytovatelia nemajú nás radi, ešte viac nás nebudú mať radi. Preto sú tie dávky od zdravotných poisťovní, že zamyslieť sa aj v kooperácii s tou odbornou obcov aj s ministerstvom, že ktoré sú tie dáta presne, zmeniť, ako ste vravili, tú metodiku a tie procesy zberu, pretože aj ja, čo vidím z tej odbornej obce, tak tá zaťaženosť je veľká na tých poskytovateľov a už tu sme spomenuli 3 zdroje dát. Oni ku podivu sú vyplňané rovnako zle. Hej. Všetky sú o číslach o 0 nič, hej. Ale to, čo vlastne aj my by sme chceli na NCZD s tým, že vlastne v tejto kooperácii by sme navrhli nejaké tie štruktúry, čo by sa malo zbierať, lebo
v rámci projektu, asi ste o ňom počuli, reforma a optimalizácia služieb e-zdravia. Chceme otvárať rôzne tie moduly, ako je aj e-ošetrovateľstvo, alebo e-výkazníctvo, alebo aj prepušťacia správa. Čiže je tu teraz priestor, alebo bude priestor na to si povedať, že dobre, nerobme tu prepušťaciu správu ako hlásenie, ale zadajme to do elektronického zdravotníctva hneď. Hej, povedzme si, ktoré tie štruktúry a aby to tam bolo. Zase je to potom o tom, je to technikalita, treba nastaviť systém, nebudem o tom debatovať, má to tie svoje zákonitosti, ale je to cesta zapísania okamžitého a riešenia, ako to tam vlastne v tom systéme je, aká je tá skutočnosť, ak sa to teda bude zapisovať. Lebo zapisovať, to je o tom, aby to zapísali. Len to je presne to, čo povedal pán riaditeľ na začiatku, že ministerstvo a v podstate štruktúry, ktoré zbierajú údaje, sú tu preto, aby vyhodnotili požiadavky odborných spoločností a zapracovali do systému. Ja nie som ani metodík, ja nie som ani organizátor zdravotníctva, čiže ja viem upozorniť na problém, to sme urobili. Dokonca sme navrhli aj nejaké riešenia, ktoré sa nám zdali byť v čase, keď sme ich navrhovali ako veľmi vhodné a veľmi, veľmi jednoduché. A už keď o tom hovoríme, tak ja si dovolím navrhnúť, keď už sa rieši toto, tak perfektné výsledky Slovenská republika má aj v oblasti nozokomiálnych nákaz, tak skúsme nezabudnúť aj na ne, keď budeme riešiť vykazovanie dekubitov. Máme to v merku, my to nemáme vedené ako dekubity, ale ako dekubity a nozokomiálne nákazy. Jeden veľký folder, hej? Toto je ten problém, potrebujeme ho riešiť. V ruke, áno. Ja som to tiež spomenula ako príklad, lebo často sa s tým stretávam. Pani Graž, nech sa páči, aj vy ste chceli reagovať, zapájam vás. Nepočujeme vás. Asi si zapnite mikrofónik, prosím. Pardon, ospravedlňujem sa. Takže ja možno mám k tomu zopár takých momentov alebo takých myšlienok, že my v podstate tie mechanizmy nejakým spôsobom máme. Nie konkrétne už nejaké metodické, ale v každom prípade máme to zakomponované, ako som už spomínala, možno v tých štandardných postupoch. Čiže možno odtiaľ to sa dá nejakým spôsobom odraziť, alebo s týmto materiálom, alebo s týmito formulármi, podkladmi by sa možno dalo nejakým spôsobom pracovať. Čo k tomu ale chcem povedať, že v konečnom dôsledku aj pani doktori spomínali, že teda my nemáme v rámci medzinárodnej klasifikácie chorôb prevenciu ako takú. Čiže dekubit ako taký on nemá, alebo prevencia dekubitu nemá kód. To znamená, že mňa napadá jedna dôležitá myšlienka, že napríklad, ak teda aj pani Naďová hovorila o e-ošetrovateľstve, tak v konečnom dôsledku my máme kódy ošetrovateľských alebo sesterských diagnóz správne podľa legislatívy. A my napríklad tie dekubity tam máme a máme aj také diagnózy, ktoré hovoria o rizikovosti. To znamená, že riziko vzniku dekubitu. Čiže možno aj toto by bola nejaká myšlienka alebo nápad, možno ako zbierať tieto dáta. Ono v konečnom dôsledku, tá prevencia je alfa omega toho celého. A ako pani doktori spomínali, a všetci sa na tom asi shodneme, že my vlastne, pokiaľ tie čísla nemáme, tak my nevieme, na čom sme. A v každom prípade je treba ešte povedať dôležitú vec, že ľudia sa boja práve tých represí. Ak im poviete, že je to indikátor kvality, tak to znie úplne ako odstrašovací mechanizmus, hej? Čiže odstrašujúci mechanizmus. Čiže tamto začína a tamto končí v podstate aj to nahlasovanie, správne nahlasovanie. Nehovoriac o tom, že možno nie každý zdravotnícky pracovník vie dokonale rozlišovať. Ja neviem, dekubit 2. stupňa od dekubitu 4. stupňa napríklad. Čiže aj tam samozrejme by sa dalo polemizovať. V každom prípade, pokiaľ to bude represia a zdravotníckí pracovníci a všetci, koľky proste s týmito dekubitmi alebo s ľuďmi v riziku vzniku dekubitu pracujeme, si neuvedomíme, že ten dekubit môže vzniknúť napriek tomu, ako aj pán doktor Švaček spomínal, že urobíme všetko pre toho pacienta, aby ten dekubit nevznikol. On napriek tomu vznikne, tak tam začína a končí tá celá filozofia. Pretože prevencia znamená urobiť všetko pre toho pacienta. A ja keď to zaznamenám, reálne to urobím pre toho pacienta a dekubit vznikne, tam je tých 5% tých dekubitov, ktoré bohužiaľ my čokoľvek s tým spravíme. Tak jednoducho tomu nepredídeme. To znamená, že ako ten zdravotnícky pracovník, respektíve poskytovateľ, vie deklarovať, že urobil všetko preto, tak aj poisťovňa potom samozrejme môže prísť a odkontrolovať to, čo pre toho pacienta bolo, respektíve nebolo spravené. Ale tu v každom prípade v rámci tých indikátorov kvality alebo vôbec tej metodiky, ktorú by sme nastavili, je nutné, aby sme si stanovili nejaké obdobie prázdnin.
To znamená, že nech sú nejaké dvojročné prázdniny tých možných represií poskytovateľov, ktorí tie dekubity nahlásia. Myslím, že pani Greš, to aj páni presne doktori hovorili aj v úvode, keď sme sa rozprávali vlastne o tej postupnosti, že neísť hneď cestou represie, ale skôr práve takých tých opatrení, aby sme ten systém nastavili, aby sa to vykazovalo bez nejakých trestov, perzekúcie alebo podobne a potom proste, keď sa to vyčistí, tak presne také tie prázdniny alebo tá implementačná doba, odbornejšie povedané. My ešte takto vždy vo vizionároch zvykneme možno tak hľadať aj inšpirácie, že v zahraničí sme vizionári, tak možno nejakú víziu. Vieme, možno často sa porovnávame napríklad s Českou republikou, však je nám taká aj proste historicky, aj mentálne asi najbližšia. Pani Greš, ako je to napríklad v Českej republike? Je tam niečo, čo si môžeme prevziať k nám a inšpirovať sa? No áno, čo sa týka dekubitov, oni to urobili celkom sofistikovane a nám sa to nesmierne páči s novými kolegami, ktorí sme videli vlastne prezentáciu odborníkov práve z Českej republiky a oni v podstate tie hlásenia dekubitov zaradili do hlásenia nežiaducich udalostí. Tieto hlásenia sú v konečnom dôsledku na webe dostupné dokonca aj pre laickú verejnosť. Čiže nie len pre odborníkov, ale aj pre laickú verejnosť. A majú veľmi podobný mechanizmus nahlasovania, avšak otázka znie, ako veľmi poctiví sú aj oni, samozrejme, aj tam možno budú ľudský nejaké faktor, to... Tak, ale v každom prípade majú to v takomto mechanizme usporiadané a nám sa to nesmierne páčilo, lebo sme vlastne videli z toho výstupy, výsledky a už teraz oni vlastne pracujú nielen na tom, že koľko dekubitov majú, lebo to už vedia, ale oni už pracujú dokonca na tom, koľko tie dekubity naozaj reálne stoja. A už dokážu jednotlivé stupne dekubitov alebo štádia dekubitov aj finančne odstupňovať. A pani Greš, majú napríklad oni tie čísla, čo sme my v úvode spomínali, že naše sú teda extrémne nerealisticky dobré, tak aké čísla výskytu po týchto vlastne zavedeniach tých hlásení ako nežiaducich účinkov sa v Českej republike ukázali? Oni tie predošlé dáta nemali nejakým spôsobom zverejňované. Teraz sa pohybujú, čo je moja posledná informácia, poviem úprimne, že som sa tomu dlho nevenovala, ale oni sa pohybujú v nejakých väčších percentách, ako sme my. Myslím, že 4%, 5%. Ak pani doktori vedia túto informáciu, možno, že budú to vedieť zdeklarovať oni. Ďakujem. Pani, je toto možno cesta, alebo pani Náďová, vy to vidíte? Mne to prípada taká istá cesta, ako máme my. Je to forma hlásenia. Ja som teraz trošku, lebo ja som sa snažila na tom webe UZIŠu niečo hľadať. Ja som tam našla roky 2018-19. UZIŠ je česká verzia NCZI, aby sme vysvetlili našim divákom. NCZI, kedy si sa tiež volal. Viem, bolo dávno to. No, takže... Hovorím, je to z nášho pohľadu to isté, len my by sme chceli to elektronizovať, hovorím, cez to elektronické zdravotníctvo. UZIŠ nemá spraviť elektronické zdravotníctvo, na to je samostatný útvar. A prípadá mi to také isté, len to asi vykazovanie je trošku lepšie. Pani? Percentuálne. Ako to je opäť to, že ten samotný mechanizmus je možno veľmi podobný, ale tie čísla majú na konci trošku rozdielne ako my. Takže problém bude zasa niekde v tej metodike podľa mňa a to je to, čo sme my upozornili a teraz na rade je organizátor zdravotníctva Slovenskej republiky. Čiže... Pán organizátor, zástupca organizátora, ak vás teda môžem takto nadľahčene pomenovať. Blížime sa naozaj už k záveru našich vizionárov. Kedy sa dočkáme tých zmien? Kedy sa dočkáme možno nejakého naozaj riadneho registra, kde to bude hlásené v kontexte, tak ako teda bola možno tá požiadavka z praxe? Môžem to tak povedať, nie? Ja si myslím, že ten základný predpoklad je vytvorený už tým, že integrujeme komunikáciu. To, čo som hovoril na začiatku, že ministerstvo je síce regulátor, ale bez toho odborného supportu, podpory odborných spoločností a toho backgroundu technologického sa nepohneme. A myslím, že toto nie je prvá diskusia, nakoniec už to tu odznelo, že sme sa viackrát stretli, nie je prvá diskusia, kedy tú komunikáciu integrujeme, kedy dávame na stôl tie spoločné návrhy a pokiaľ sa dopracujeme k tomu, že naozaj začneme od toho vykazovania, čo je alfa a omega a to vykazovanie dostaneme cez tú technológiu do nejakých spoločných databáz, od ktorých môžeme potom odvíjať aj nákladovosť, cenotvorbu, úhradovú politiku, DRG, tak
dosiahneme to, čo chceme. Samozrejme, nemôžeme očakávať, že budúci mesiac už bude prvá etapa a na Vianoce oslavíme kompletný systém, ale dôležitá je teda tá salámová metóda slice by slice a step by step a ideme krôčik za krôčkom a myslím, že najdôležitejšie je, že na tých predošlých diskusiách, ktoré sme mali, či už na vizionároch alebo inde, sme si ujasnili, by som povedal, koncepciu, smer a tie základné kroky, ktoré potrebujeme robiť. A keď všetci zúčastnení vieme, že dnes potrebujeme začať s tým, potom pokračovať s tým a tretia etapa bude niečo ďalšie a na tom smere sme sa zhodli, tak podľa môjho názoru sme na správnej ceste a pre mňa je dôležité aj to, že všetky tie zúčastnené články, všetci stakeholdery tohoto procesu vlastne ťaháme za jeden povraz. Takže myslím si, že ak by som mal povedať nejaký čas, tak v najkratšom možnom čase. A tak to ste tak diplomaticky povedali. Doplním, ale že my už nie sme v úrovni diskusí. Pozor, my už sme boli na ministerstve, tam sa povedali konkrétne požiadavky, dokonca konkrétne formulácie, čiže naozaj to len posúva sa to niekde. Mňa skôr zaujíma, že či je nejaký, nechcem vás teraz ja dotlačiť do nejakých akože sílenie termínov, ale či je naozaj ten možno harmonogram toho slice by slice, ako ste povedali, alebo teda kroku po kroku, aby sme teda neostali opäť iba v tej teoretickej rovine, že možno, ja neviem, o pol roka, o rok, to je jedno, keď sa opäť stretneme pri tejto téme, už budeme vedieť pomenovať, ja neviem, že je teraz pripravené to spustenie možno toho hlásenia, tej diagnózy v kontexte, už máme tie dáta, už začnú na budúci rok natekať a aká je tá vízia proste toho harmonogramu, že kedy sa v praxi už niečo posunie? Nechcem hovoriť len za seba, ale z môjho pohľadu, ako tá prvá etapa, ten prvý základný krok, to vykazovanie, si myslím, že tento rok by mohol byť celkom reálny, aj keď tiež to nie je taký termín voľný, ale vsádzam na to, že všetci vieme, čo chceme a všetci vieme, kadiaľ máme ísť a všetci to chceme spoločne. Tak ja verím, že tá prvá etapa sa tento rok podarí. Ďakujem vám veľmi pekne. Dámy a páni, som veľmi rada, že sme sa stretli opäť pri vizionároch. Som veľmi rada, že dovolím si povedať za sebou, máme konštruktívnu debatu a uvidíme teda, keď sa opäť stretneme pri napríklad aj tejto téme, čo budeme môcť odpočtovať a budem sa veľmi tešiť, keď sa s vami stretneme, uvidíme a budeme rozoberať aj ďalšie témy v slovenskom zdravotníctve, tak ako to vo vizionároch máme zvykom. Dovidenia, ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.